iné veci. On niečo váži. Ženy si treba vážiť, lebo zvyknú priberať, hovorí sa. Akože... To hovoríš ty? Dobre, že ženy zvyknú priberať? No, však si tu každú chvíľu takto. No. Čo povedal? Takto. No. Toto je to, Michal, známe, nabehol si si na Vibri. Presne. Šatník od MK. Až po 2XL. To ja poznám, inak niečím strašne lieta váha. Inak to ja tiež hľadám celý život ako rovnováhu v mojej váhe. Preto máme spoločný šatník. Inak no...